Správy televízie Severka. Valentín, sviatok zaľúbených, trávi každý po svojom. Láska má veľa podôb a jednou z nich je aj láska k neznámym ľuďom. Jedným zo skutkov takejto lásky je darcovstvo krvi. Slovenský Červený kríž s Národnou transfúznou službou Slovenskej republiky a hematologicko-transfúznymi oddeleniami nemocníc organizuje po celom Slovensku valentínsku kvapku krvi. Nachádzame sa v zábavnom obchodnom centre Max Žilina, ktoré už po 11. krát organizuje valentínsku kvapku krvi. Minulý rok bola veľmi dobrá účasť, okolo 80 darcov. Tento rok to vyzerá podobne, tak sa veľmi teším. Súčasťou valentínskej kvapky krvi v zábavno-obchodnom centre Max v Žiline boli ako každý rok aj členovia Slovenského Červeného kríža. No a vlastne prišli sme tu na do obchodného centru Max vykonať skúšky vlastne glykemickej hodnoty pacientov krvi a taktiež aj krvného tlaku. Máme pripravené aj ukážky prvej pomoci dospelého človeka a dieťaťa. Odkaz valentínskej kvapky krvi zostáva už 24 rokov rovnaký. Darovať krv a vyjadriť tak lásku a spolupatričnosť človeka k človeku. Myslím si, že darovanie krvi počas Valentína je ten najlepší spôsob strávenia tohto dňa. Do valentínskej kvapky krvi sa môžete zapojiť na akomkoľvek odberovom mieste po celom Slovensku až do 21. marca. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.